Všetkým vám prajem ešte raz pekné dobré ráno. V predchádzajúcom vstupe sme vám ukázali Eriku Judiniovú, ktorá podstúpila maličký biozákrok a vyzerá takto úžasne. Erika, kam ideš teraz? No, kam ja môžem ísť inde teda ako do Markízy strihať smotánku, takže... Tak my sa tešíme na najbližšiu smotánku, maj sa pekne, ahoj. No a my poďme za pani doktorkou Novotnou, ktorá sa tentokrát bude venovať telu a konkrétne veľkému problému mnohých žien celulitída. Je to tak, Sandra? Áno, je to tak, celulitida trápi veľmi veľa žien, a nie len teda žien, ktoré sú silnejšie, ale aj štíhle ako je modelky, ako je Monika Haklová. Monika u nás podstúpila toto ošetrenie pred laserovou liposukciou a teraz následne aj po ešte na udržiavanie. Laserovú liposukciu si ukážeme neskôr, pretože máme pacienta, ktorý je pripravený už na operáciu, na operačnom trakte. A toto je také niečo, čo je nebolestivé, čo je veľmi príjemné, ale zároveň veľmi účinné, čo spája 3 metódy v jednom. A skutočne ako tá celulitida je tak rozšírený problém, že my všetci dermatológovia by sme hneď kúpili prístroj, ktorý to absolútne 100% odstránil. Ale v tejto chvíli, aj keď navštevujeme svetové podujatia, teraz som bola v Paríži cez víkend, nič lepšie neexistuje ako tento prístroj, ktorý spája radiofrekvenciu, infračervené svetlo a podtlakovú masáž. No, liposukcia nás ešte len čaká, si povedala, takže bude trošku krvi možno, nechajme sa prekvapiť, ale predsa len sa vráťme ešte k tomu problému, ktorý má čiastočne ešte Monika Haklová. Čo by si poradila ženám, ako sa starať o tú svoju kožu, aby tá celulitida neprerazila veľmi skoro? Určite veľmi dôležitý je, okrem genetiky, ktorá je zásadná v tomto, je zdravý životný štýl, takže primeraný pohyb, veľa tekutín, obmedziť kofeínové nápoje, pravidelné masáže, ale najdôležitejšie je samozrejme pohyb. Je nejaká kontraindikácia, kedy nemôže žena alebo chlap podstúpiť túto procedúru? Je to v čase tehotenstva, už nerobíme žiadne zákroky, ale inak to nemá žiadne zásadné kontraindikácie. My sme slúbili našim divákom, že im predstavíme veľa noviniek a jednou z nich je pravdepodobne aj problém, ktorý sa týka rúk. O čo ide? Tuto pani doktorka Bohunská práve robí rejuvenizáciu rúk, teda časť rejuvenizácie rúk, a to je odstránenie tmavých flakov, lebo tie niekedy prezrádzajú vek, niekedy naozaj tie dámy vyzerajú krásne, majú krásnu tvár, krásne telo a majú na chrbtoch rúk tmavé pigmentové škvrny. Takže jednou z metód rejuvenizácie rúk je aj odstránenie tých pigmentácií. Keď sa to urobí následne, potom dokážeme ešte napríklad vrátiť stratený objem, takže najprv zlepší kvalitu kože a následne zlepší aj kvalitu podkožného tkaniva a jeho štruktúru. Tak, ďakujeme za ďalší návod, ako môžeme byť krajšími a tým mať lepšiu náladu. V ďalšom vstupe sa vidíme už na spomínanej operačnej sále. Pekné ráno.